Nová vláda má za sebou svoje prvé rokovanie. Ministri ako aj predseda vlády prichádzali do úradu vlády s dobrou náladou. Opozícia bude ich prvé kroky pozorne sledovať. Podľa ústavy Slovenskej republiky je vláda povinná do 30 dní po svojom vymenovaní predstúpiť pred Národnú radu, predložiť jej svoj program a požiadať ju o vyslovenie dôvery. Čakajú nás náročné úlohy, čiže ja sa na to pozerám nie z hľadiska mojich emócií, ale z hľadiska toho, čo treba urobiť. Ja jednu z prvých vecí, ktorú im idem povedať, je, že predsedníctvo klope na dvere a každý z nich s tým musí rátať. Predpokladám, že keď bude rozpracované programové vyhlásenie vlády, tak budeme mať aj témy, na ktorých budeme spolupracovať. Idem normálne pracovne naladená. Minister zdravotníctva Tomáš Drucker chce vymeniť vedenie štátnej všeobecnej zdravotnej poisťovne. Na jej čele je v súčasnosti Miroslav Vaďura. Ďalšou novinkou je, že mesto Martin dostane od vlády návratnú jednorázovú finančnú pomoc 2,5 milióna eur. Peniaze mesto získa na zabezpečenie samosprávnych funkcií mesta. Martin má totižto zablokované účty exekútorom. Prvé vládne zasadnutie začalo štátnou hymnou. Rovnako tak boli na programe personálne otázky, čo sa týka napríklad štátnych tajomníkov, ešte tých, ktorí neboli vymenovaní, respektíve odvolaní starí štátni tajomníci a prijaté návrhy na prijatie nových štátnych tajomníkov. Personálne otázky sa týkali aj vedúcich služobných úradov jednotlivých ministerstiev. Novej vláde začína ich funkčné obdobie, no a väčšina ministrov na prvú schôdzu meškala. Nám len zostáva dúfať, že ich prvé kroky v práci budú rýchlejšie ako kroky na úrad vlády. Pre INTV Patrik Jager, Infovojna.